vzniklo tam akési posunutie. To by bolo plus, keďže nula je vyhrávajúca. A teraz skúmam jednotku. Pretože z jednotky sa dá ísť iba do plusu, musím písať P-čko. A teraz na ďalšie 3, čiže tu mám 1, 2, 3, tak na ďalšie 3 napíšem. Nie P-čko, ako vyhrá. To plus, to je prakticky zistené, že to plus sa graficky lepšie líši ako od písmena. Má inú veľkosť. Ale nemá tam byť V, vlastne keď doberie ten posledný kamer, tak vyhrá, nie prehra. Je to prehra, keď bude mať jeden. No to je tak, že keď osníkaš jeden. Nula rovná sa P znamená, keby zostala prázdna kopa, tak som prehral. Ale teraz si dá podmienku nula rovná sa V. To znamená výhra. A výhra je u nás plus. No, a máš tam plus. Keby som namiesto plusov písal Včka, tak by sa to dosť ťažko graficky rozoznávalo. Takto je to na pohľad veľmi odlišné. To Pčko a plus vyzerajú veľmi rôzne. Inak, samozrejme, nič by sa nestalo, keby som tam písal Včka, nebuď to, čo som povedal, to je odlišnosť. To je jediný dôvod. A tu by teda platilo P sa rovná 4n plus 1. Teda štvornásobok niečoho plus 1 sú tie prehrávajúce pozície. Nie vždy to vychádza až takto jednoducho, dokonca už aj pri jednokopových mimoch sa stávajú, toto vyzerá všetko pekne periodicky. Napríklad pri pravidlách môžete brať 1, 3 alebo 4 kamene z kopy a prázdna kopa, keď ste na ťahu znamená prehru, tak tam zistíte, že sa to správa periodicky tá stratégia, ale nie je to takto jednoducho zapísateľné. V skutočnosti tam to funguje asi takto. To by sa mohlo naťahovať ľubovoľne ďaleko. Ide nám o to, aby sa tam zbadala nejaká pravidelnosť a potom už bude výsledok jasný. Takže tu, toto je prehrávajúca pozícia, tým pádom o 1, o 3 a o 4 ďalej píšem plusy. Lenže dvojka zostala nevyplnená, pretože je prvá zhrava nevyplnená, tak začínam kontrolovať tu. Jediný ťah z tejto pozície je to jedno. Pretože keď mám 2 kamene, tak zobrať 3 alebo 4 sa nedá. Čiže sem príde Pčko. 2 plus 1 je 3, 2 plus 3 je 5 a 2 plus 4 je 6. Tam prídu o 1, o 3 a o 4 ďalej prídu plusy. Najbližšie nevyriešená je 7. Ľahko sa presvedčím, o 1 idem sem, o 3 idem sem, o 4 idem sem. Takže príde Pčko a hneď o 1, o 3, o 4 ďalej píšem plus. Najbližšia nevyriešená je 9 a zase o 1, o 3, o 4 idem do plusov, čiže sem P. O 1, o 3, o 4 píšem plusky, tu bude P. Zase, a už tam asi tú pravidelnosť vidíte. Sú takto vždycky dve na striedačku, ale v dosť veľkých vzdialenostiach. A keď si to zrátate, tak tá vzdialenosť, tá perióda je 7. Jednoduchý aritmetický zápis. 7 násobok niečoho plus buď 0 alebo 2. Tak samozrejme, takúto stratégiu deliteľnosť 4, to si zapamätáme, ale tu už by ste povedzme
deliteľných počtov znakov, to by to asi nebolo celkom jednoduché. Museli by ste vedieť deliť s 7 zo zvyškom 12. Pokiaľ